Ahojte, poďte sa s nami pozrieť na meranie dekov X-Sensor, pomocou ktorej si vyberiete ten najvhodnejší matrac pre vás. Podľa preferencií zákazníka vyberieme niekoľko matracov, ktoré testujeme. Zákazníka zmeriame najprv pri ležaní na chrbte a následne pri ležaní na boku. Meranie nezaberie veľa času a podľa grafu vyhodnotíme, ktorý matrac vytvára na vaše telo najmenší tlak, aby ste sa čo najpohodlnejšie a najlepšie vyspali. Vybrať si ten správny matrac vie byť niekedy zložité a preto ponúkame zákazníkom možnosť prísť si matrace odskúšať a takisto si nechať zmerať vhodnosť matracu pomocou deky X-Sensor. V tejto deke sa nachádza 2440 senzorov, ktoré reagujú na tlak a získané informácie sa prenesú priamo do počítača. Nenechajte nič na náhodu a nechajte sa zmerať, pretože kvalitný spánok robí váš deň.